20. ročník, je to jubilejný ročník piešťanských zlatých Tour de France. Uskutoční sa od 2. do 5. júna. Účastníkov máme 48, čo je podľa môjho názoru dosť veľa, ale nemôžeme odmietnúť tým, že každý rok to robíme na vyššie a vyššie úrovni a nebolo by to asi správne, keby sme teraz odmietali ľudí. Máme ich z krajín Rakúsko, Nemecko, Čechy, Kanada, Švajčiarsko, Slovensko. Sú to auta od roku 1896 až po auta 1976. Z toho je 39 aut do roku 1939 a len ten zvyšok sú mladšie auta. U veteranistického hnutia je také pravidlo, že historické vozidlo je také, ktoré auto dosiahne vek 30 rokov. Je to aj podľa kódexu FIVI, že my sa toho tiež držíme a nechceli sme tí, ktorí majú tie mladšie auta, že nezobrať do účasti, aby nám nepovedali, že si len vyberáme. Ale určite do budúcna, pokiaľ bude takéto množstvo ľudí, tak budeme sa snažiť vyberať len tie najstaršie autá. Je to vzhľadom na to, že ozaj takáto akcia, ak sa robí v Piešťanoch, je veľmi na vysokej úrovni, čo je cenená nie mňou ani ľuďmi okolo mňa, ale hlavne zahraničnými účastníkmi. Prirovnávajú to takéto konkurz d'élégance, či vo Francii alebo v Taliansku. Samozrejme, že je to všetko o tých autách, ktoré majú čo najviacej rokov. Sú to tie 20. 30. roky, to už sú autá. Autá dovtedy sú auta, ale sú ťažko ovládateľné a čo sa týka premávky z technického hľadiska dosť problematické. Čiže už tie 20. 30. roky sú bezproblémové. A tie auta majú aj takú charizmu, takú dušu. Dnešné moderné auta je to už také, neviem, či to niekedy bude veterán, možno za 200 rokov.